záverečného spurtu. Dámy páni, celý peloton je pohromadě, únikol zlikvidovaný zhruba 15 km před cílem, možno něco skôr. A o malou chvíli spoznáme vítěza dnešní čtvrté etapy dlhé 201,7 km. A je to tu, kompletná eskadrona, konvoj 59. ročníka cyklistických predek okolo Slovenska. Áno, oni sú tí, ktorí 450 regulovčíkov na traci. 59. ročník, o malú chvíľu spozná víťaza. Dámy páni, veliteľkom je Stanislav Holec. A pozor, do cieľa prichádza.